Ja to vnímam ako absolútne zlyhanie justičného systému na Slovensku, pretože, opakujem, on bol aktuálne jediný väzobne stíhaný človek za verbálnu trestnú činnosť. Dokonca mal tzv. Preventívnu väzbu, to znamená, že hrozba, že by mohol pokračovať v trestnej činnosti, ale tá nebola založená na fakte, že by sa dopustil nejakého ďalšieho trestného činu alebo priestupku, ale na fakte, že sa neslušne správal. To konštatoval Najvyšší súd. Najvyšší súd totiž prvýkrát, keď mu dal náramok a obmedzenia, tak tie obmedzenia formuloval tak vágne, že nemohol predpokladať dôsledky svojho správania. Teda nevedel, čo mu je a čo mu nie je zakázané. Vám totiž, ak zakážu šíriť nenávistný prejav, tak ten nenávistný prejav by mal byť exaktne zadefinovaný, čo to nenávistný prejav je. Ale keď obyčajný bežný občan ako Daniel Bombic nejakým vulgárnym spôsobom jemu vlastným v rozhodnom čase sa vyjadrí na niekoho adresu, tak to je považované za neslušné správanie, ktoré má byť ocenené v úvodzovkách pobytom vo väzbe 11 mesiacov. To je absurdné.